sa mi stane občas, že behnem na pánsku toaletu na miesto dámskej. No to je občas. To, na čo som to... To nám budeš hovoriť. No, ja som pri tom ešte nebol. Ja tam chodím nový, s Eňou. Ty si nový, ale oni vedia. Hey, videli sme. 7. Dnes o 22.35 na Jojke.